Ahojte, ukážem vám dneska takéto moje hračky. Viete, ja mám tých hračkov veľa, takže ich ukážem. Pripravte sa. Prvá je takáto. Druhá je, ako vidíte, taký prívesok. To je také babetko, to je Démka, ale to tam už asi nemajú. A potom tu mám také Stitch, taký prívesok, vidíte, bo strašne veľa mám veci Stitch, bo milujem Stitch a také to mám. Potom také, to je také na ruchu si dať, alebo tak, kde si to môže zavesiť na školskú tašku, alebo neviem, ale ja si to nevešam, preto sa bojím, že sa mi to stratí. A potom tu mám takúto kabelku, počkajte, ukážem ju z dnúka. No, mám tu bordel, ale ukážem vám, čo sa z ňou dá. Ako ste si všimli na tom druhom videu ešte, tak tá reťazka